Po probléme roky chátrajúcej budovy Ludusu na Tupolevovej ulici sa mestská časť spustila do ďalšieho tvrdého oriešku. Aktuálne sa snaží vyriešiť aj priestor na Furdekovej ulici. Ja som povedal predsedom klubov pred rokovaním tohto zastupiteľstva, že mienim zásadne vyriešiť problémy, ktoré sú roky neriešené, to znamená riešiť Ludus, riešiť Čapajovu, riešiť Dom kultúry, Luky a podobne. Problém na Furdekovej ulici spôsobuje chátrajúca budova bývalého kultúrneho zariadenia Slniečko. Potom, ako sme začali naozaj si počítať, na čo máme, na čo nemáme, tak nám vyšlo, že Slniečko by sme mohli poskytnúť tretiemu sektoru. Som veľmi rád, že sa našiel Kaspian, ktorý je ochotný v tejto veci sa angažovať aj vzhľadom na jeho činnosť, ktorá v minulosti bola pozitívne braná v území. Som veľmi rád, že poslanci bez problémov schválili tento prenajom s tým, že takisto ide o veľmi vážnu rekonstrukciu, respektíve investíciu, ktorú sa zaviazalo občianske združenie zrealizovať. Ja verím, že nájde dostatok grantov, aby tento priestor žil ďalej. Obce majú iba dva možné spôsoby, ako sa dajú podporovať občianske združenia alebo teda iné subjekty z tretieho sektora na svojom území. A to je buď dotáciami alebo nejakými symbolickými platbami za služby, ktoré teda odoberajú od mestskej časti, takže myslím si, že toto je správny postup. Kaspian, samozrejme, to je jedno z občianskych združení, ktoré patrí tak tradične už do Petržalky, by som povedal. Robia s mládežou, myslím si, že tie ich záležitosti, ktoré vykonávajú, sú naozaj pre mládež Petržalky prospešné. Čiže takto na to sme pozerali aj na tento prenajom za určitých zvýhodnených podmienok. Náš aktuálny plán je získať priestory do nájmu a vďaka tomu, že ich budeme mať v nájme, tak by sme radi žiadali granty a získali naozaj na to zdroje. Pozitívnou stránkou je to, že na tú bežnú prevádzku z financie už teraz máme, takže nemusíme sa pasovať každý mesiac s tým, že akým spôsobom prefinancujeme najbližšie obdobie. Takže na tú prevádzku máme a teraz už je na nás pustiť sa do toho, získať peniaze na rekonštrukciu týchto priestorov. Občianske združenie získalo priestory na 10 rokov. Do roku 2023 sa zaviazalo v objekte preinvestovať viac ako 36 000 eur.